Kľudne by sme mohli pokračovať aj vo včerajšej téme, alebo v tom, čo sme aj včera hovorili. Celkom sa nám to hodí do tej knihy Prísloví, ktorá tu má také veršia, dvojveršia, ktoré o sve každé čosi znamená. A nám sa to hodí aj ten včerajšok do toho dvojveršia, že konať milosrdenstvo a spravodlivosť sa Pánovi páči väčšmi než obeta. Konať milosrdenstvo a spravodlivosť sa Pánovi páči väčšmi než obeta. Totiž žiť s Pánom znamená zažívať jeho spravodlivosť a jeho milosrdenstvo. Žiť s Pánom znamená zažívať jeho spravodlivosť a milosrdenstvo. A jedno, aj druhé. Viete, starozákonný človek veľakrát, keď sa chcel zbaviť svojho hriechu, svojej životnej záťaže, tak priniesol nejakú obetu, zápalnú, krvavú. Boh hovorí, že to je vonkajší úkon. To je vonkajší úkon. Boj so zlom je vnútorný úkon, kde je zainteresované vlastné srdce. Vlastné srdce. Vtedy sa dá hovoriť o niečom bojovnom, že bojujeme za niečo, ak je naše srdce v tom boji. A to nie je vonkajší úkon mimo nás, že síce niečo ako mimo mňa, tam dá mimo mňa. Príjem na svätú omšu mimo mňa. Budem sa modliť mimo mňa. Hej, to je potom náboženstvo. To je nejaké náboženstvo, hej, ktoré je mimo mňa, ale realizujem náboženstvo mimo mňa. Ale teraz duchovný boj je vždy čosi v človeku. Je to vnútorný boj, ktorý sa týka srdca, ktoré je do toho zainteresované a v tom boji pociťuje Božiu spravodlivosť a Božie milosrdenstvo. Súženie, uvoľnenie. Tlak, uvoľnenie. Boj, Božiu lásku. Čo hovorí kniha Prísloví? Konať milosrdenstvo a spravodlivosť sa Pánovi páči. Nie tá nejaká vonkajšia obeta. Tá veci nerieši. Ale čo veci rieši? Takýto vnútorný boj. Boj, kde zažíva duša aj spravodlivosť, aj milosrdenstvo. Aj bolesť, aj úľavu. Aj ťaž, aj uvoľnenie z ťaže. To sú duchovné boje. To sú duchovné boje, v ktorých je srdce zainteresované. Tak to prebiehajú. A to sa Pánovi páči. Je spravodlivý a milosrdný. Je to tvár Pána. Tvár Pána, ktorú srdce požíva. Je to konanie Pána, ktorú srdce požíva. Hej, v takýchto duchovných bojov. V duchovných bojoch požívame takúto tvár Pána alebo takéto srdce. A bratia a sestry, čo sme skončili s tou blahoslavenou Eustochiou, ktorá bojovala skoro celý život so satanom, v tom zmysle, že bola na úrovni toho posadnutia, hej, aby zažívala toto súženie, túto Božiu spravodlivosť na sebe, aj za iných, a takto prebojovala aj za iných tam, kde iní nebojujú. Hej. A keď nebojujú, no tak keď sa nebude bojovať, keď sa neprebojuje, no tak proste bude to zlé. Bude mať potom tie následky. Až aké bude mať zlo potom následky. Hej. A ono vlastne, viete, zlo je naozaj zlé a spôsobuje záťaž a každá záťaž je tlak. My sme včera hovorili, že hriech má svoje následky a tie následky hriechu spôsobujú záťaž na človeku. To je záťaž. Existujú tzv. Rodové záťaže. Ďalšia záťaž týka sa nášho rodu, našej rodiny, hej, ktorá je na človeku. A existujú záťaže rôznych prekliatí a z rôznych neprajností, hej, ktoré môžu byť menšie, väčšie až veľmi veľké. A to je ďalšia záťaž. No a čo sme si včera povedali, tak sú záťaže naozaj veľmi aktívneho, temného duchovného sveta, čarodejnov, mágov, okultistov a satanistov, ktorí vedia na diaľku spôsobovať neskutočnú záťaž. Zoberme si, aká záťaž
je na spoločnosti veľká. Táto záťaž spôsobuje tlak do zla, do hriechu, do vecí, ktoré možno by aj na prvý pohľad spoločnosti nevyzerali ako hriech, že si ich dokáže obhájiť ako niečo dobré, pretože inak nevie. Inak nevie. A prečo inak nevie? No lebo tá záťaž jej nedovolí inak. Nedovolí. A kedy bude inak? No keď niekto tú záťaž dá dole. A kedy dá niekto tú záťaž dole? No keď bude duchovne bojovať. A kedy bude duchovne bojovať? No keď daruje srdce do tých duchovných bojov, kde bude zažívať milosrdenstvo a spravodlivosť. Rozumieme, že to, ako moralizovanie spoločnosti nič nerieši, pretože to spoločnosťou nepohne. Lebo to ona nevie ako. Ako človek nevie ako, keď má tú záťaž na sebe. On sa nezmení. Veď má záťaž a to tlačí na neho. To ho nejakým spôsobom ovplyvňuje, to ho nejakým spôsobom núti konať, myslieť, robiť. Na to je už aj naučený, zvyknutý, chodiť nejako vo svojom prežívaní. A to spôsobuje záťaž. On je zaťažený. A keď je dôležité dávať tú záťaž preč. Na rôznych tých úrovniach, čo sme si povedali. To sú úrovne osobné, rodové, záťaže prekliatí, zlorečení, urieknutí a iného neprajníctva rôznym spôsobom danými na človeka. A potom hovorím, tie záťaže, ktoré sú také globálne a ktoré robia tí veľmi aktívna strana temna. Viete, prečo je duchovný svet reálnejší ako náš svet telesný? Viete, prečo je oveľa reálnejší? Je oveľa reálnejší ako tento, lebo je aktívnejší. On je oveľa aktívnejší ako sme. My nie sme takí aktívni. My telesní ľudia, my nie sme takí aktívni. Ako je duchovný svet. Preto duchovný svet je reálnejší. Samozrejme, vnímať duchovný svet môžeme natoľko, nakoľko sme aj my duchovní. Nakoľko nie sme telesní, nakoľko sme duchovní. Apoštol Pavol má o tom veľmi veľa rozpráv, o ktorom sme veľa čítali aj minulý týždeň. Veľa dával do tej oblasti. Minulý aj predtým týždeň. Apoštol Pavol veľmi veľa hovoril o týchto skutočnostiach. Duchovný, telesný a tak ďalej. Nie úplne všetko minulý a predminulý týždeň, ale vo svojich listoch veľa o tom píše. Aj tým Korinťanom. A sme dosť čítali tento list Korinťanom. Takže, pretože je duchovný svet aktívnejší, reálnejší ako sme. My nie sme takí aktívni. My nie sme takí aktívni, ten telesný svet nie je taký aktívny, ako je aktívny duchovný svet. Aj zlý svet je veľmi aktívny, aktívnejší ako my, hodne. Ten temný oveľa. Osoby duchovného sveta zlého sú oveľa aktívnejšie ako my, osoby, ktoré žijeme takto v tele, ale aj ten duchovný svet neba, tej dobrej strany je oveľa aktívnejší a tie osoby neba sú aktívnejšie ako sme my. Tak preto to robí, že je reálnejší. Je reálnejší ako sme my. Fakt. Od tej aktivity to veľa závisí, tá realita existencie. Lebo aktivitou sa vytvára život. Aktivitou sa vytvára život. Takže preto je oveľa reálnejší, ako je náš svet. Hoci my ľudia v tele to tak nevnímame. Môžeme, keď sa stávame duchovnými, tak začneme vnímať ten duchovný svet, jeho aktivitu, začneme vnímať jeho konanie, aj konanie zlého, aj konanie dobrého, a tak ďalej. Zápasíme s tým celým, je to veľmi živé, Zapasíme s tým konaním celého a takto sa zapájame do tých rôznych bojov za to, aby tie záťaže, ktoré sú na životoch, na rodinách, ktoré sú na domoch, ktoré sú na oblastiach, ktoré sú na farnostiach, ktoré sú na obciach, boli snímané. Boli odčinené. To sme si včera to slovo hovorili, že odčiniť. Treba odčiniť nejakým spôsobom. Poviem to ešte iným slovom, ktorý niektorí používajú, že vykúpené. Že ešte to nie je vykúpené, vám niektorí povedia. To tak používajú niektorí. Myslia na to, že nie je to ešte odčinené. Môžeme to počuť aj tak. Že je tam ešte záťaž, ktorá proste ničí človeka, rodinu, dom, dvor, obec, farnosť a národ. A národ, že to sú tie jednotlivé skutočnosti, záťaže, ktoré sa nadobúdajú. Oni sa nadobúdajú v danom čase
A teraz otázka je, aká je tu miera odčinenia, aká je tu miera zainteresovania do tých duchovných bojov, aby tie záťaže neexistovali. Viete, toto je veľmi dôležitá otázka. Aká je miera tej aktivity tých duchovných ľudí, toho Božieho ľudu, aká je aktivita, aké je poznanie, aké je nasadenie, ako sú presvedčení, aby tieto veci neexistovali. Minulé to bola taká ťažká situácia, dosť v Pravenci to bolo, hej. To bolo na sviatok povýšenia Svätého Kríža, som takto kázal, bola to veľmi ťažká kázeň, veľmi, čiže v tejto oblasti a po kázni hneď nám odpadla jedna pani. Kostolom prišla sanitka, sme pol hodinu riešili, hej, tento zdravotný stav a potom som ja tým tak trošku rozmýšľal, hej, som sa tam modlil za tú pani, ale prišlo mi to také, že to bude fajn, hej, že ako pani sa z toho rýchlo dostane, tak aj bolo. Pred kostolom v sanitke rýchlo vzkriesili a potom aj po vlastných odišla domov. Ale uvedomil som si na margo toho jednu vec, že mi to tak povedalo, viete, to niekedy vám to povie aj po kázni som ja potom počúval túto kázeň a Pána Boha, že čo tým hovorí a čo tým chce povedať. No, asi toľko, že viete, ľudia, ktorí sú v tých duchovných bojoch, je ich strašne málo. A preto tí, ktorí duchovne bojujú, sú strašne preťažení. A keď sú strašne preťažení, môžu až kolabovať. Je strašne máličko ľudí, ktorých reálne bojuje v týchto duchovných bojov. A tých záťaží je strašne veľa. To sú kvanta veci. A strašne málo ľudí má to poznanie, alebo to nasadenie, alebo tú prax v tom celom. A teraz, keď je toho tak veľa a človek sa do toho dá, no tak ako to skončí? Hej, mne to tak veľa dalo, že kolapsom skolabuje človek. Môže skolabovať, to je normálne. Však Ježiš, ako skončil Ježiš pri duchovných bojoch? Zomrel, to je duchovný boj. Zomrel. Ďakujeme pekne, tá záťaž toho všetkého, hej, hriechu všetkých generácií a tých všetkých skutočností zla, hej, že to je záťaž, to sa nedá prežiť. To je nežiteľné, to je neprežiteľné. Samotný Ježiš Kristus neprežil, samotný Boží syn. To je tá záťaž, hej, toho hriechu sveta. Takúto ťaž má, hej. Takúto ťaž, keď sa pozrieme z toho hriechu, zo strany hriechu, samozrejme zo strany tej Božej je tá jeho smrť, tá jeho krv, to jeho konanie ako cena, výkupná cena, hej. Aj z tejto strany sa samozrejme radi na to pozeráme, ale aj zo strany hriechu. Hej, mzdou hriechu je smrť. Hej, to je tá Božia spravodlivosť. To je Božia spravodlivosť. Na kríži je realizovaná Božia spravodlivosť. To vidíme. Hej, keby bola Božia spravodlivosť nerealizovaná na Ježišovi Kristovi, kde je realizovaná na nás? Ako je realizovaná? Že skončíme všetci v pekle. Všetci skončíme v pekle, skončíme v smrti. V pekle, hej, skončíme v smrti. A nemá nás čo stade dostať. Hej, lebo je realizovaná Božia spravodlivosť. Musí tú spravodlivosť niekto zobrať na seba. A keď zobral Ježiš Kristus tú spravodlivosť na seba, vidíme to na tom kríži, hej, keď ju zobral na seba, tak my máme šancu spolupráci s tým Ježišom Kristom, spolupráci s tom, ako on zobral tú spravodlivosť, spolupracovať s tým našim balíkom, alebo ja neviem, za akými balíkmi nášho okolia, aby boli tie balíky zla vykúpené, odčinené, aby neexistovali, aby nespôsobovali záťaž nám, našim rodinám, našim deťom a tak ďalej, a tak našim domom, našim priestorom a tak ďalej. To je to dvojveršie. Konať milosrdenstvo a spravodlivosť sa Pánovi páči. Hej, vidíme aj z toho kríža, že ide obrovské milosrdenstvo na nás. Je tam realizovaná Božia spravodlivosť, ide z toho obrovské milosrdenstvo. Lebo konať milosrdenstvo a spravodlivosť sa Pánovi páči. Preto z kríža ide milosrdenstvo aj spravodlivosť. Stretneme tam aj jedno, aj druhé. Stretneme tam aj obrovskú bolesť, ale aj obrovskú úľavu. Hej? Aj bolesť, aj úľava. Aj spravodlivosť, aj milosrdenstvo. Konať milosrdenstvo a spravodlivosť sa Pánovi páči. To je zainteresovanosť. Všimnite si, ako bol Ježiš Kristus zainteresovaný do nášho hriechu. Všimnite si to. Všimnite si to, ako bol Ježiš Kristus zainteresovaný do nášho hriechu.
Boli sme už niekedy my aspoň šťastí zainteresovaní do nášho hriechu, tak ako Ježiš Kristus bol do nášho hriechu? Toto je otázka, bratia a sestry. On bol už zainteresovaný do nášho hriechu. Hej, a je zainteresovaný do nášho hriechu. Len ešte my zainteresovať do nášho hriechu znamená prebojovávať ho, prebojovať jeho následky, zažívať to Božie milosrdenstvo, ale aj spravodlivosť v tom boji. Aj bolesť, ale aj úľavu. Aj tlak, ale aj úľavu. Hej, to je tá zainteresovanosť do svojho hriechu. Do hriechu vlastného, ktorý nás ničí, ktorý nás okupuje. Jeho následky nás ničia a okupujú veľmi živo. Keď nás jeho následky okupujú veľmi živo a my s tým bojujeme, to je pravý duchovný boj, keď je to také živé. Tak vtedy sme v tom duchovnom boji a vtedy sa nás týka ten duchovný boj za náš hriech. A Ježiša Krista sa týka tiež ten môj hriech. Toto je to, nie? Najprv ten susedov, ten môj hriech. Môžeme ísť aj za ten susedov, ale boli sme už za ten svoj, bojovali sme už za ten svoj hriech v ťažkých duchovných bojoch za jeho následky. Že nás to spôsobovalo úroveň kolapsu, že sme kolabovali náš hriech a boj s ním má úroveň kolapsu. Ježiš skolaboval na kríži za môj hriech. To je presne o tom. Naozaj, to je tak, ten hriech je tak zlý. On je tak zlý, bratia a sestry. Tak živý a tak zlý. A žiaľ, tak aktívny. Rozumiem, pozeráme sa dneska viac na vec z oblasti hriechu a spravodlivosti. Ale nemôžeme to obísť. Nedá sa to obísť. Je to pevná strava. Radšej sa pozerám na veci z Božej lásky. Oveľa. Ale Božia spravodlivosť nevylučuje Božiu lásku. Naopak, ju potvrdzuje. Hej? Čiže je dôležité pozrieť sa aj z tejto strany. Zo strany spravodlivosti. Ak je Božia spravodlivosť realizovaná na našom srdci, není nám dobré. Možno byť veľmi zle. Až na úrovni kolapsu. Není nám dobré. Ten duchovný boj v rámci tej Božej spravodlivosti na našich srdciach je ťažký. Hej? Ťažký, súživý, okupujúci, zväzujúci, ničiaci, udupávajúci, zúfalý. Viete, prečo Ježiš bojuje s hriechom na úrovni, že sa potí krvou? To je boj. To je boj s hriechom. Hej, to je boj neskutočný. To je boj, to je vyjadrenie toho obrovského boja a zápasu s tým mojím hriechom. Taká vďačnosť chytá ľudské srdce, keď toto prechádza jeho srdcom, že ty si bojoval s mojím hriechom na úrovni kolapsu, ty si bojoval s mojím hriechom na úrovni potenia krvou, ty si bojoval s mojím hriechom na úrovni smrti a ty si skolaboval za môj hriech. Pane, ja chcem, aby ten môj hriech bol vyvinený, vykúpený, očistený. Vtiahni ma do toho boja, vtiahni ma poriadne, aby to nemalo svoju existenciu. Pani, ani neviem, koľko záťaží je na mne, osobných, rodových, prekliatí, urieknutí, zlorečení, neprajností, zlých životných rozhodnutí, hej? A tak ďalej. Chcem s tým bojovať. Nauč ma s tým bojovať. Voveď ma do tohto boja. Dávam sa ti do tohto boja. Dávam svoje srdce do tohto boja. Lebo, Pane, ty chceš srdce, nie vonkajší úkon. Nie vonkajší úkon, ale vnútorný boj, zažívajúci hlboko a osobne na vlastnom srdci. Amen. Na vlastnom živote, prežívaní môžeme zažívať Božiu spravodlivosť a Božie milosrdenstvo. Na duchovných bojoch môžeme zažívať Božiu spravodlivosť a Božie milosrdenstvo. Ale keď žijeme v duchovnom svete, aj vo všeobecnosti sa tam strieda alebo nejakým spôsobom kombinuje milosrdenstvo so spravodlivosťou, že je čas milostivý, čas blaha, svetla a pokoja, čas ten biblický, starozákonný, úrodný, tých 7 úrodných rokov, kde je blahobyt, kde treba nazbierať do toho srdca viac, lebo príde čas spravodlivý, čas súženia, skľúčenia aj toho srdca v tom duchovnom svete, čas tlaku, čas, ktorý bude ťažký.
A z čoho tá duša bude žiť, keď bude ťažký čas, keď bude čas Božej spravodlivosti. Lebo nebude len čas milosrdenstva, bude aj čas spravodlivosti. To sú tie roky neúrodné. Čo v tých neúrodných rokoch, keď alebo v časoch, keď je taký čas Božej spravodlivosti, je minenku, pre srdce, v duchovnom svete. To budú súženia, to sú súženia, v čase spravodlivom. Má to veľký zmysel, má v tom Pán záľubu, aj v tej spravodlivosti, aj v tom milosrdenstve, aj v tej kombinácii, aj v tom rôznom striedaní a zažívaní toho na sebe samom, bratia a sestry. Naozaj nech nás Pán uschopní ďakovať mu aj za tú spravodlivosť, aj za to milosrdenstvo. Samozrejme budeme radšej za ten čas milosrdenstva ako za čas spravodlivosti, ale má veľký zmysel aj tá neúrodnosť, to súženie tiež prináša záchranu v mnohom ponímaní, keby sme si to vysvetľovali. Ale určite si ešte budeme. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.